Materská škola na Holého ulici v Hlohovci má vo svojom areáli nový naučný chodník s názvom Bližšie k prírode. Jeho slávnostné otvorenie sa konalo 12. októbra. Nakoľko sme už dlhoročne zelená škola, každé 2 roky plníme určitý environmentálny plán. V tomto školskom roku plníme environmentálny akčný plán Zeleň a ochrana prírody a rozhodli sme sa vytvoriť naučný chodník pre deti bližšie k prírode. O spoluprácu sme oslovili občianske združenie Hlohovská studnička. Občianske združenie Hlohovská studnička je vlastne súčasťou materskej školy a rovnako logicky aj našim cieľom je vzdelávať deti v oblasti ochrany životného prostredia. Preto sme sa aj my rozhodli realizovať projekt týchto tabulí, kde sa deti môžu teda naučiť spoznávať rastliny a živočíchy, ktoré sa nachádzajú v ich okolí, a teda v tomto prípade v materskej škole. A niektoré deti možno majú ten pocit, že zviera musí byť veľkých rozmerov, ako je pes alebo kôň alebo mačka, ale my týmto cvičením chceme deťom ukázať, že aj malé zvieratká ako lienka alebo včielka musia byť chránené a teda patria do toho ekosystému. A deti týmto, keď ich naučíme spoznávať, ich naučíme aj zvieratá a rastliny chrániť. My sme zbierali s rodičmi na prechádzke listy, gaštany, kamene a konáriky, aby sme sa v školke s nimi mohli hrať. Malovali sme listy, vyškrapkávali sme. My sme tu mali sokolov, jedavý. Čo s tým sme našli? Pavúka, kameň, dievko, hlíby. Malovali sme listy a tešíme sa, že prišla jeseň. Tabule sú zamerané na rastliny a živočíchy, ktoré sa dajú vidieť nielen v areáli materskej školy, ale aj v blízkom zámockom parku, kde chodia škôlkári na prechádzky. Naučný chodník vznikol i vďaka spolupráci s Vlastivedným múzeum v Hlohovci. Spolupracovali sme s materskou školou spolu s kolegyňou, botaničkou Mirkou Malovcovou. Je to úplne prirodzené, ja už niekoľko rokov chodím sem do škôlky, robím nejaké aktivity pre deti, lebo si myslím, že je to veľmi dôležité v tomto veku vytvoriť u tých detí vzťah k prírode. Už neskôr to nejde tak ľahko a takto si to vlastne zafixujú už v rannom detstve a to je veľmi dôležité. Deti si po prezretí nového náučného chodníka mohli vyskúšať i zaujímavé úlohy na viacerých stanovišťach. Deti budú s pani učiteľkami realizovať prírodovedné aktivity a riešiť určité badateľské a pozorovateľské úlohy v prírode, kde si to budú vlastne overovať, to, čo sa v teoretickej rovine naučili. Miroslava Hankoščáková, Hlohovská televízia.